Takže napadol vonku sneh a ideme driftovať. Dúfam, že to neskončí asi takto. Chápeš? Chápeš? A do toho mám letné gumy. A tu na tomto mieste sa mi stalo to, čo teraz tam dám ako obrázok. Let's go! Toto kilo. Jak to zhaslo? Tunak poď, nevidíš, že ma tu šmyká. Odhrňač, kúkaj, však je beha. Ale tunak, kde je toho najviac, tak nikto nejde odhrnúť. Najlepšia vec na svete, do piči. Vyskúšal som si tam na kamere niečo nastaviť, teraz by to malo mať nejaké iné farby, alebo ja neviem. A čo hovoríte na tie drifty? Je to dobré? Ja podľa mňa moc nie, ale bojím sa, bo mám z toho takú traumu, no. Tá ručná brzda vôbec nejde. Vôbec to nejde. Vôbec to nefunguje. Je to úplne zlé a musím si zohnať nejaké auto so zadným náhonom asi. Lebo je to strašné. Nie je možno, že je to tými gumami, že mám letné, neviem. Povedzte vy, nevyznám sa. A môže to byť aj tým, že ja keď poksiahnem ručnú brzdu, tak tie kolesa mi nezastavia. Ako slabá je nejaká. Neviem. Neviem, či tu niečo bude vidno, ale vzali sme Brexia a ideme sa spúšťať. Dúfam, že tam ešte bude vidno, okrem našich tieňov. Počkej, no, môžeš, poď. Čakaj. Teraz, počkej na mňa. Natoč ma takto, počkaj. Pičovina. Šmykni sa. Ty kokotina. Poď nápad mám. Musíme si skontrolovať terén. Takže schádzam dole. Dúfam, že tam fakt bude niečo vidno. Láska! To piči! Let's go! Ja tu mám nohavíc. Ideš ty? Poď pomaly. Dúfam, že to tam bolo vidno. Takže meníme miesto. Takýto most tu je. Drž hore nohy a drž sa. Držím. Poď. Let's go. Takže našli sme miesto, chceme sa tu spúšťať za touto neonkou a postupne pôjdeme vyššie.
Let's go. Počkaj, ja idem takto. Pomodlím sa za mňa. Modlím sa za teba. Poď. Poď. Ide to dobre? Áno, ale som narazila na kameň. Idem aj ja. Tam sú kamene. Tam sú kamene. Môžem? Počkaj. Bye bye. Wow! Tu není toho veľa. A tak potom prečo si píšťal? Ja ani neviem. Točíš? To musíš skúsiť. Počkaj, ja mám nápad. Ja pôjdem vedľa teba. 3, 2, 1. To je dobré. Ak sa mi takto stane. Poď. Podľa mňa je čas na ten vyšší kopec. Idem? Počkaj, skúsim iba tak na nečisto. Piči, to ide samé. To ide samé. Láska. To je kameňov. To je plné kameňov. Nájdeme iné miesto. Toto je pekné. Tu. Len sa musíš brzdiť. Sú tam nejaké kamene, ale je to dobré. Poď. No. Idem na to. Do piči. 3, 2, 1. Aké to bolo? Dobre. Nevidíš toho? Môžem? Takže rozbehnem sa, skočím na vrechce a budem letieť až do tej tmy vzadu. Môžeme? 3. Ja sa bojím. 2, 1. Ja, moja noha! Ja sa jem ako vnúť. Piči! Jau. Ja to už nejdem. Poď rozbeh a fest. Dávaj, fest. Dávaj. To som ti chcel pomôcť a nemusel som. Ideme spolu. My sme až sem leteli. Ideme dvaja znova. Počkaj, ja sa bojím, ty si vpredu, ja to aspoň viem ovládať. Ja sa bojím. 3, 2, 1. Tam bol kameň. Lepšie to je, keď som vpredu ja. Ideme? 3, 2, 1. Daj hore. V pohode tam vzadu.